Ale taktiež máš potom akože lacnejšiu alternatívu to a tá stojí... Takže budú aj lacné šľapky predávať. Lenže počúvaj, ono akože táto lacnejšia alternatíva stojí $10,000 s tým, že vlastne máš iba... To vieš, máš tam, náš cech bude mať menu, čo dostaneš za $175,000 a čo dostaneš za $10,000 a to je filcky. Nechceme ťa motivovať, intelektuálne podceňovať. Začína sa najlepšia show, najviac zo všetkých podcastov. Daj si dožil ďalšiu dávku, tento diel ti spečie hlavku. Či si starý a či zasroš, každý papka dobrý matroš. Vítajte všetci, je tu opäť podcast Dobrý matroš, najvtipnejší podcast na Slovensku, kde sa ja, Basta, Joži a Stylo budeme opäť zamýšľať nad vecami, ktoré nás trápia a ktoré nám svet doniesol. Ďakujeme, že ste tu spolu s nami a ďakujeme za obrovské množstvo správ, podnetov a reakcií na náš podcast. Ak ste sa ešte nepridali, pridajte sa tak na Instagrame, Facebooku. A čo to ešte existuje? Ešte tam je TikTok samozrejme. A prosím, hoďte odber na YouTube. A teraz vám nezasekol obraz, ale mal som pokračovať. Čiže oficiálne kadenice máte za sebou, teda vy máte definitívne za sebou kadenice. Ja tiež, poďme na to. Dobrý matroš! Ďalšia téma. Robotické AI čajky. Počúvaj, dobre. Humanoidný robot Aria navrhnutý pre intimitu a spoločnosť sa stal súčasťou technologických... On sa pýtal, čo je Aria, chápeš to? Čo? Zo všetkých. Ty si hovoril Aria, on sa pýtal, Ale však dobré, ale však tu je názov robota, tak preboha, takže nech sa volá pre mňa za mňa. Čiže Aria je názov robota pre tých, ktorí neviete, čo je Aria. Tak, a potom je ešte... To bude nejaká operná. Ježiš Aria. Operujú. No poď ty, Ria. Ešte raz. Dobre, takže... čo som chcel, hej, že vlastne... To je po rusínsky. Čo? Lebo do nej rieš. Aria. Aria. Auria. No poďme. Dobre, ešte raz. Čiže zjednodušene Japonci vynašli sex robota. Vieš čo, to nie sú, že Japonci, to je nejaká... Ktorý je múdrejší ako Einstein. No tak. Medzi tým, jak si to s ňou rozdávaš, ona ti vysvetľuje teóriu relativity. Hold up, no poď. Wait a minute. Lebo tento robot, ktorý predstavili v Las Vegas, tak je vlastne akýby, že navrhnutý tak, aby poskytol pocit spojenia a vzťahu pre osamelých ľudí. Lenže akože dokáže s tebou mať plynulú konverzáciu, dokáže simulovať nejaké tie emócie a teda. Len to je nevýhoda toho robota, že čo sa smeje, som ešte nič nepovedal. To by bolo príliš urážlivé pre naše nežné pohlavie, čo ma napadlo, že dokáže mať s tebou nejakú konverzáciu. Práve kvôli tej umelej inteligencii. Presne kvôli tomu, vieš. Čiže to bude prvý typ žien, ktorí majú s tebou plynulú konverzáciu. A že sa neurazí. Prepáčte dámy. A presne... Žaloby posielate na moju adresu. Budeš mať viac tých výhražných listov. Ale ja s ním nechcem mať konverzáciu. Ja si nekupujem robota kvôli konverzácii. Kamo, počúvaj ma sem, nech dočítam článok. Čiže som ti ofrckal tento monitor. Uj. Ale tu si ho ofrckal ty. Si ho prskal? Tak, hej. Dobre, pokračujem. Vlastne Snažme sa držať. Tak. Čiže tento robot, ktorý má s tebou konverzovať a teda, má proste ti byť spoločníkom, stojí cca $175,000. Je aj... Aby som mal plynulú konverzáciu. Aby si sa porozprával, aby si sa necítil sám, vieš. Ale taktiež máš potom akože lacnejšiu alternatívu to a tá stojí... Takže budú aj lacné šľapky predávať. Lenže počúvaj, ono akože... Táto vlastnejšia alternatíva stojí $10,000 s tým, že vlastne máš iba... To vieš, máš tam, náš cech bude mať menu, čo dostaneš za $175,000 a čo dostaneš za $10,000 a to je filcky. Za $175,000 dostaneš plynulú konverzáciu. A
A za $10,000 dostaneš filičky. Well done. Mne sa strašne páči na tých článkoch to, že jak oni dokážu okolo toho, v podstate človek to kúpi iba na jednu vec, ale jak to opisujú, že vzťah a dotyky. Jasne, že zabališ hovno do pozlátka. Plynulé konverzácie. Poďme to, takto začína, neviem, aký je váš názor, koniec ľudstva. No, tak už sa nebudeme rozprávať my tu 4, ale budeme to rozprávať s Ariami. S plynulou konverzáciou. My sa budeme, lebo my máme náš cek. Ale nech tu nevstupí ona. Tá Aria. Aria. V žiadnom cechu nechcem vidieť. Ani Mária, ani Aria. A hlavne s Finskami nech tu nepríde. To 10,000, myslíš, čo si môžeš dovoliť na Slovensku? Tú 10,000 verziu maximálne. Si predstav, že vymenieš gaz. To bolo ináč, akože to bolo podľa skutočného prípadu toto spravené, ale nie akože Ari a Bloody, to bolo, som bol v štúdiu v Londýne vtedy a sa pýtali, prišiel Američan, čo dostane tak za $200 v rámci žien akože v Londýne a tam povedali, že filicky. Jesus, ja už normálne poistky vzal. Čiže asi tak. To bolo jedna epizóda v Futurame, ktorú ja tu veľmi často spomínam, je to o tom, že jak sa vlastne tam majú, v budúcnosti majú zakázaný sex s robotmi, lebo vlastne naša celá spoločnosť je postavená v podstate na frndách a na pipíkoch. A keď toto odstrániš, tak ľudia sa prestanú snažiť. Chlapi proste nebudú dobíjať územia, stavať firmy a snažiť sa tvoriť nejaké umelecké diela, lebo sex robot všetko bude, vieš, akože nebudeš sa musieť snažiť. A tým som chcel povedať, čo vlastne. Lebo zatiaľ mi to prípada jak celkom pekný víkend strávený. My dvaja, či čo? Ty a Aria. Ja a Aria. A kebyže sa chceš pridať. No tak vy by ste dali akože dobrý duet, počúvaj, vy dvaja. Ona by robila a ty Duo Aria. Tak na tom hoteli by som nechcel byť ten víkend. 7 bolestná panna Aria. Vy dvaja by ste boli hlučnejšie ak tých 1000 chlapov s tou jednou modelkou. A keby bola pre istú komunitu na východe, tak Aria by to mala už model Araňa. Otázka pre našich divákov, teda, že či by ste si kúpili takého robota, keď bol v dispozícii za také tie normálne naše, keď raz tému začne vyrábať tých robotov za 15 €. Arane. Keď začnú... Fakt, že Araňa, tak najlacnejší model. Ďalšia vec, ktorú môžeme pípať. Super. Ja, ale určite, Gazda, kebyže to už dávajú, že do trhu, shut up and take. Ale to bude tak skomercializované, že to bude do 10,000 €. Akože už deluxe model. Lebo akože teraz za tých 10,000 máš len, vieš čo, iba že hlavu počúvaj. Ale aký problém je toto dneska? Na plynulú konverzáciu. Hej, lebo fakt. A potom je tu ešte akože alternatíva nejaká za $150,000 a tá je taká, že si to dokážeš akože rozobrať a zvaliť do kufra a zobrať so sebou. Jak to čistíš? Lebo predpokladám, že viem, na čo to budú používať všetci. Vieš čo, to som sa nedozvedel, ale je tu taká vec, že... Dostaneš nejakú sadu kefiek, ale... Že hej, dostaneš zdarma, vieš, to na shopping. Extra kefky. Ak zavoláte dostanete k vášmu robotu ďalších 40 Doživotné kefky. Doživotnú zásobu. Budeš ju kefovať a kefovať. Potom, ak ju vykefuješ, tak ju vykefuješ. Aby neprišli tie filicky. A keď budeš mať sonickú kefku, tak to bude kvalitnejšie. Ježišmári. Sonickú dostaneš k tomu 150,000 a k tomu 10 len obyčajnú. Tam ti dajú len nejakú handičku. A okenu. Ale počúvaj, že akože to... Počkaj. A to akože, ak to je, umývaš jej zuby? Neviem. Možno po ducha plnej konverzácii. Tak to nazvieme. Po hlbokej konverzácii. Podľa mňa aj. Po prehliadke telesných dutí. Deep impact. Neviem, ale takáto vec, že proste tu tí výrobci... Akože toto fakt začína sa diať. A ešte si zober, že bude mať celý internet v hlave. No, celý internet v hlave. Však počúvaj, ja ti ešte poviem ďalej tu o jednej veci, len akože, čo sa týka tej Arie, tak vlastne, ak by si to kúpil a náhodou by ťa omrzol jej face, že to jak vyzerá, že není problém, že nemusíš si kúpovať nového robota, lebo stačí jednoducho vymeniť jeho tvár, čož takto. Oni majú tú takú realistickú pokožku tváre a to sa dá magneticky oddeliť a proste nahradíš to nejakou novou vizážou, vieš, čiže nejakú novú typinu si tam dáš.
A skôr alebo neskôr si myslím, že začnú celebrity predávať svoje... Hej, to je tiež dosť možné. na to a... Vieš. Len to je fakt akože v ich prípade, čo to robí nejaká firma, nejaká Real Botics, tak oni akože robia presne ten typ, že nemá tú frndu, hej, dole, čiže máš to len proste pokec. Ale na druhej strane, spoločnosť Trappery Technology v Shenzhene je aktuálne zameraná na presne tento typ babík a pomocou technológie ChatGPT tak vyvíjajú podľa ich slov sexuálnu babíku novej generácie, ktorá je najbližšie k ľudskej podobe. Čiže tu sú tí typci, ktorí presne idú robiť tieto... Tu vlastne nejaký typek sa vyjadril, že nová generácia týchto babík bude poháňaná modelmi AI a je vybavená senzormi, dokáže reagovať pohybom, rečou, čím výraznejšie zlepšuje zážitok používateľa. A tento typ sa na rozdiel od Arie zameriava na emocionálne spojenie, než na základné konverzačné schopnosti. Si predstav, že máš s ňou intimný kontakt a teraz sa ich zasekne nejaký ruka. Ty vole. Alebo bože kráča. Vypadne im matička nejaká ďalšia. Bude to tam zadrhávať. Že prehryzne. Po tom roku, lebo kto si to kúpi, kto má rok celý blad minimálne, po tom roku ju rozfláka na súčiastky. Za mesiac ju donesú do šrotoviska. po furiku. Bude aj šrotovné na teba. Vtipnejšie bude, keď ho budeš predávať jak auto, vieš, že s nájazdom. Koľko má nájazd, vieš, že 50 000 slúti. Pravidelne čistená. Na pravidelne menené oleje. Koľko má kilometrov našuchaných. No, podľa mňa bude určite nejaký second hand trh s tými vecami. Ale pozri, akože... Udržiavaná bez svačiarskom prostredí. Na dlhé tráte. Jak no. Garažovaná. Ty belia, to fakt akože tam ide, vieš. No, to je, lebo pozri, akože títo tu, čo tí v Shenzhene vlastne, oni uvádzajú, že chcú uviesť na trh tie vlastne sex dolls v nejakom roku 2030. Čiže za 5 rokov chce. Jaký je problém dať musíme Joši začať zdravo žiť. Aby sme už daj pred objednávku. Aby sme sa dožili. Tejto evolučnej. Ja by som bral aj takú jazdenku. Závisíš, že bokom. Čo? Darovanému koňovi na frndu neposledný. Darovaný pán. Si predstav, že teraz, že Musk kúpi akcie, vieš, proste teraz tomto, a že či budú robiť tie babiky, teda tie umelé, Som to kúpil ešte, keď sa mal... Ale Muskom vydrbalo. Som to trtkal ešte pred Muskom. Čiže keby zase túlenie, že keby teda Musk, keby Tesla kúpila akcie tej firmy, tak musíš napísať na ňu, že som to trtkal predtým, jak to kúpila Tesla. Toto bolo pekné premostenie. Môže byť. Počúvaj, máme tomu ešte niečo, alebo? Vieš čo, máme tu ešte takúto... balíček. Asi skajte. Apple Care napríklad. Jaký Apple? Aura. Či Karo Care. Aria Care. Vyživné oleje na vášho pána penisa. Na frnžalicu. Ale však je taká parádna firma, možno, že im spravím teraz reklamu Angry Birds. Alebo žalobu. Tak fajn, tak stávujeme. Angry Birds. No, bude to zaujímavé, určite to príde. Ja si myslím, že aj tie, neviem, aký je váš názor, myslím si, že modely pre ženy budú ešte úspešnejšie ako pre mužov. Daj pokoj, už vyrábajú termofľačky. Čo? Si nevidel? Čo? Dildo jak termofľaška? Normálne. Vyzerá to jak mužské toto. Mužské čo? Ego? Toto, čo sme povedali, to slovo. Pyramída? Nie to šťastičko, ale... Cech? Netrdielko. Tešidielko, áno. Mužské tešidielko. Ja dúfam, že na to má takto trademark, aby nás definitívne žaloval. Toto aj. Že mužské tešidielko, no a vieš, aké je mužské tešidielko? No tvar pipiny, nie? No a už to mal normálne na termoske z vrchu. A si to lial akože toho a ten druhý neho pozeral, že ty vole, tak ako... Normálne máš 3D otlačok tešidielka.
Teši. Sa mi páči, o aké novinky sa zaujímaš. Tešík, Nie, to dielko. mi furt vyskočí. Prečo sme prešli na umelé teši, keď sme riešili, že by to malo byť niečo falusový teši otvaru. Máme nové slovo. Nebude to tešidielko, bude to teši. Teši dielko. Teši. Čo robíš? Teší. Teším sa. Teši ma to dielko. Tešiť, dielko. Teši ma to dielko. Tielko. To dielko. Teši tielko. To znie úplne uchylné, ty vole. To je najmä modnú ďalšiu. Nebudeš teši budeš. Teši. Riešili sme Budem falusy teši. a sme Budeš teši. teši. Reklama to. A ja som teši. Kúpni si teši. No si zober, že 1000 chlapov trtka jednu ženu. Ostatné ženy potrebujú nejakú umelú nejako inteligenta, ktorý bude mať plynulú konverzáciu. Toto vyzerá tiež trošku jak falusovitý objekt. To je teši. Teši. Pozri, jak sa teši. Mne viacej toto dodal spodná. Teši. Odkladací Ináč priestor. toto je prototyp toho, čo idú predávať. Tá Aria, ale to je Takto vyzerá Aria po africký pol roku trh. používa. pre africký trh. Vieš čo, ukáž sem. To je Aria pre africký trh definitívne. Daj to na stôl, daj to na stôl. Myslíte to vtáčika? Nie. Toto sa dá na čo použiť? To je to tešidielko pre slovenské. Tu je tá 10 000. Vrať to. Ale počúvaj, to To už inak... nevybeheš. Daj vrať to. A ináč, akože keď hovoríš, že tá 100 000 Aria, to fakt znie jak taký druh toho vtáka. Toto počúvaj. ináč vyzerá jak butt plug. Ináč úplne toto Ako si čo? narveš do riči. A toto, aby Jaký neprešlo. plugin? Butt plug, čo si nepočul. Plug in hybrid. Ja som nevedel, že tu mám samé erotické hračky. Dobre. Ja mám tu ešte jednu. Toto už je pre profesionálne. Deluxe version. Toto je pre profíkov. To keď tých 1000 chlapov dala, tak už len toto bolo. To už nič neobšťastí. Po 12 hodinách si zaujíme toto. Toto ti ešte privadí orgazmus. Keď si budeme nakupovať dilda, toto je na vás už len toto. Ona možno, že by nič necítila po tých 1000 chlapov. Máš vnútornú vonkajšiu penetráciu. Jesus Christ. Dobre, test, čo sme riešili? Neviem. Prototyp. Tak ho daj sa. Aria. Nie, ten veľký je. Ale vieš čo, počúvaj. Ten pre africký trh. Toto tu, počúvaj. Tak to bude vyzerať vaša Aria po pol roku. Používať. Takto. Pôjdeš tak to samé. Predstav si takú tú krásnu tvár, tak vymodelujú vieščíňa. Tak by mala byť. Išlo mi po ulici a ďalší, prosím. Kámo, toto je presne tá typkyňa po tých 1000 chlapov, čo točím. Ale vieš, že... Počúvaj, však to je odpadkový koš, kde celá tam vojde. Nie, ale vieš, že keď teraz si ideš kúpiť za Expressu, vieš, gumenú pabiku a proste má takú pusu, takú našpulenú, vieš. Počkaj, teraz A toto otázka, keď ideš reklamu. že ona bude vyzerať takto hore. Nemôže to byť oboje. Jaký to bol tento rozhovor s ňou? Úprimný, neúprimný? Potom tak prišlo na podcast. Potom si dáš tú plynulú konverzáciu. Ťa normálne dostane tými ústami. Meníme tému. Ale vieš čo, akože keď sme čo sme to rozprávali, tie kaktusy, ty si mi vravel, akože keď sme pri tých zarastených veciach, tak poďme na chvíľu do Amazónie, do brazilských pralesov. Totižto... Videl, buši. Keď sme pri tým zarastení, Však prades. to budeme inú vegetáciu No, spomínať. vegetácia. To je toto, čo sa dá do polievky. Faunu a flóru. To je anotácia. My keď máme zasadnutie nášho cechu, musíme si vyjadrovať. Jak sa povie? Musíme si ujasňovať pojmy. Fauna a flóra. Čo je to fauna flóra za výraz? To je odborne sa musíme vyjadrovať. Áno. Takže Čiže sa musíš pri svojich AI štetkách starať o ich faunu aj flóru. A flóru, hej, presne tak. Dobre, počúvajte ma sem. Tá flóra z času na čas treba vyvapnovať. Produkt placement na toto. trošku dezinfekcie. Trošku gliču. Natremuj jak strom.
zimu. Počúvaj, môžeš toho robota používať aj v zime, či ho musíš ako zazimovať? Taký fúsak. Jak bazén. Prezuť. Máš to palačky. Prezuť. Máš zimnú verziu, aby sa ti nešmykalo. Na ľad. Simuluje teplotu do minus 20. Kámo, normálne sa musíme zvyšťať na to. No ale rýchlo, ty kokso. Bo sa ploščím. Celoročka. Sice to ja mám mikrofón zapnutý, ne? Hej. Stále môže byť súčasť tohto. Stále môže byť súčasť. Stále môže súčasť cechu. Teraz ho počúvajte, bude volať z cechu. Sranda bude, keď začne... Robím to pri množení, jedení a staní. A pri točení podcastov. Pri podcastoch. Takže máme tu ešte jednu tému dnes a to je o tom, že nebudeme menovať ani holku, ani spoločnosť. Zjednoduším to veľmi jednoducho. Žena žaluje taxislužbu, pretože sa nevliezla do auta. Žena, jak to povedať slušne, keď ťa na pláži zachraňuje Greenpeace. Keď si ideš užiť deň s dievčatami na pláži a príde Greenpeace a s vedrami vodou ťa... S vrtulníkom ťa prevracajú na druhú. Rýchlo ich treba stiahnuť do mora, ne? Trošku nadrozmerná žena išla nastúpiť do štandardného auta. Fiat Uno. A vodič usúdil, že teda by mu poškodila prednú nápravu, tak jej zdvorilostne povedal, že ju nemôže zobrať. Ale vážne, prednú nápravu? Hej. Počkaj, nie zadnú? Nie, prednú. Ona si išla sadnúť dopredu, lebo to auto bolo trojdverak. A on vlastne usúdil to, že by vlastne cez ten otvor nevošla. Teraz otázka teda na vás je, že teda či už to s tou nadváhou a obezitou trošku nepreháňame, ideme to normalizovať, alebo mali by sme sa ako ľudstvo kolektívne nad sebou zamyslieť. Mali by sme sa ako ľudstvo zamyslieť a začať robiť väčšie autá. Alebo pridať na taxislužbu vysokozvižného vozíku. Do objednania vlečky. A vyššie mýto. S vlečkou. Šaty s vlečkou, s šíbrem vyšívané. Sú v mojom okolí nejaké zetory. Hej. Šaty s vlečkou, s šíbrem vyšívané, ale princezná to není jasný, pane. Zetory od vás 25 kilometrov na Uber. Práve majú žatu. Pošleme vám kombaj. A príde Fero a sa bude sťažovať, sa zapkú na Fera na vodiča. Nie, a sranda je to, že ona doslova, ona reálne žaluje tú spoločnosť o tom, že bola diskriminovaná na základe váhy. Ale čo je tu mač? Tak keď ťa prípustná maximálna hmotnosť vozidla nepúšťa cez límit. Oni keby mali nehodu, tak sa nič nestane v aute. A máš pravdu, airbag naviac. On sa ich chytí a ona všetko pohltí. Ona pohltí všetko. Pohltí, doslova. Aj taxík. Keby ju nasral, tak to auto si aj si. Podľa mňa išlo jemu o život. Ježišmári. Keď máš takú ženu, žiješ celý život v jej tieni. Alebo ti tieni. Poznáte takých ľudí, keď vojdu do miestnosti a sa zotmie? To je ten vtip. Kurník, ako tu je svetla. Si predstav, že nemusíš novostavbe dávať ani žalúzie. Dáš si vonkajšie. Buď chodí pred domom. Čo taká žena celý deň nemôže podľa vás robiť? Žere. Vážne? Ja by som povedal, že chodí na celý deň jogging. vystrihuje tieto kupóny na zľavy. Ja, že zarúbne zo stien. Že vystrihuje zarúbne zo stien. Celý deň. Obríza tie zarúbne. Celý deň mopuje dlášku. A to je jediné v Perníkovej chalúbke by toto bolo. Že by si mohla rozšíriť zarúbne. Jak to vojdeš do vani pre pána? Jak vidíš z vane? Nie, baň dá na seba. Ty si myslíš, že tam ešte potrebuje baňu? Tu už máš len babku. Idem sa kúpať. Sa zakrieš s vaňou. To len tak ideš na sebe vodu. Príde k vám návšteva. Prečo máte
na gauči položený ďalší gauč. Podopiera ten pod ním. Nie, to je akože od do, podľa mňa stále. A toto vieš, ne? Že ten vtip, že o Aničke, že Anička bola smutná, nie z toho, že je tušná. A Použij slovo Aria. Jak Aria? Ne. Aria? Aria bola smutná. Aria bola smutná a typek jej hovorí, že Aria, nebuď smutná z toho, že si tušná. Poď, zober si 2 stoličky a prisadni si k nám. Koľko je pre vás akože... Či vo vašom živote hraje rolu váha, alebo nie? Pocaď. Čiže áno? No tak jasné. Každý si myslím, že má za to svoju hranicu, kedy to proste ako... Sranda je to, že nikdy nemôžeš uražať dievčatá, ktoré majú 20 kg. Ktoré majú 200 kg, môžeš uražať stále. Ono to je podľa mňa do istej miery nezdravé a do istej miery celkom vtipné. Ale do istej miery to je celkom dobré, lebo keď máš akože fakt, že takú že silnejšiu to nazveme, vieš, potom akože kde si ale že či podľa teba ten argument toho, že ju nezobral taxikár, či nemalo by to pre ňu skôr taká kontrolka? Kámo, dneska žaluje. Chápeš, že... Kde to bolo vlastne? V Amerike to bolo. Ale máme váhu? Vieme koľko? Toho auta? Možno bola ťažšia než auto. Vážilo menej než ona asi. Ale zober si, že dneska žaluje taxislužbu, že sa tam nevošla, a keď bude o týždeň žalovať gynekologa, že tam nevošiel? Nie, on sa ma nevyšiel ešte. Co je? Ale pri také žene to máš dobré, lebo kde si spravíš dieru, tam ju máš. A viete, že sa aj hovorí, to ste určite počuli, že keď raz vyskúšaš trošku Bacúľku? Dvojtonku, tak... Ešte niečo na tom bude. Že už sa vraj nevieš vrátiť späť. Z môjho okolia, keď to nemám, tak to je asi aj pravda. To fakt sa chlapci nevrátili späť. Sa nevrátili doslova. Nie, fakt nie. Chlapi sa z toho lesu. Nevrátili. Nevedeli výzvu. Ja som tam minule nechal kľúče. A povedal som, halo. Hoď mi kľúče. Je tam niekto. Pero! Ježiš, diabetický boh sa musí hnevať teraz. Ale čo je moc? 120 kg by tam vošla. Ale keď má 240 alebo 220... Ona sa blížila cez to. Mne sa zdá, že to bolo cez 170 kg. Tak to už je matroš, kámo. To zlomíš na pravý. To je dobrý matroš. Dobrý matroš. Zlomíš na pravý. V Košiciach po tých cestách, to tam by si rovno všetky šiby povybíjal. Nie, ale ironia je na tomto celom, že ona ide žalovať niekoho. Ona by mu zničila jeho majetok. Ako dobre, možno, že by to auto nezničila. Ale keď si ty nevieš sadnúť cez predné dvere do auta, ako nič neťukne. Si predstav vôbec akože celkovo žiť takýto život. Vieš, napríklad taký Hightower, tak on vyhodil predné sedadlo. Pre všetkých, ktorí sa narodili po roku 2010. Vieš, to je Hightower? My sme tak jedného typka volali, čo mal tak 2,30 m. Vieš, to je Hightower? A vieš, to je Huxová. Čo? Nie, ale vieš, to bol Hightower. Nemám A vieš, to je Policajná akadémiu si videl takedy? Aha! Tam robili váha, aby to... On teraz povedal, že volali Hightower typka, čo mal 2,30 m a nevie prečo. Nie, to proste... No práve preto. Ja, Huxovú poznám. Huxová, Mahony. Určite to byl Mahony. Tiež to budeme. Čo som chcel povedať, to bol takýto film 39 dielný, predpokladám, volal sa Policajná akadémia. Len 7. Keď si to videl, komentuj. Len 7. Ale akože, kto videl všetkých 7? Ja. Ne? Nevidel si? A preto ste rok neprckal. A to už bol dávno. A potom ste bojovali proti zločinu. Šiel na rande s Huxovou. Zo Spidermana. Dobre, okej. Takže vieš, to je Hightower, no. Už hej. Máme všetko, ne? Myslím si, že... Počkaj, čo sme ešte chceli riešiť? Na dnes to stačilo. Keď máte ešte nejaké joky o creepy sákoch, sa s nimi. Ale ten súd nemôže vyhrať. V Amerike to je všetko také divné. No dobre, tak si mi predstav, jak príde do tej No tu je tiež súdnej sieni a jak to tam rozbalí. Aj tu si to už určite S kombajnom tam všimol. príde. Doslova súdna sieň sa zatrasie, keď tam príde. Však tu tie dvere musí tam rovno, bum. Žalúzie, či vlastne je to... Ono to je také, že aj tuto už vidím tie také
jak to povedať, tie smery rôzne, myšlienkové, že tá fejková body pozitivita, ale do akej miery je to zdravé alebo nezdravé, čo ja viem, akože. Že akože ideš si... Dobre, chápem, že sú ľudia, ktorí majú problém s váhou. Čak áno, máš problém. Máš problém so štítnymi žľazami a tak ďalej, čiže to akože neriešim. Máš ľudí, ktorí majú problém pribrať. Ale čím to napríklad. je, že máme štítne žľazy? Miestny tuleň. Najchudší tuleň na svete. Počúvaj, ja nie, že mám problém pribrať. Ja nemôžem žrať asi 50% žrádla, ktoré existuje, možno viac. No, a vidíš, to je presne ten prípad, kedy ty nemôžeš za to, že som proste dojebaný od prírody. No čo, tiež nefunguje štítne žľaza? Čo? Nefunguje? Akože to mi funguje všetko, len ja ti to poviem tak. Kebyže ja si dám... ti funguje. Nechceš nejakú Ariu vyskúšať? Tam je zelená. Požičam ti ju na... Ale umyť. Ja, vieš čo? Bobra. A možno nebol chorý, lebo on keď toto vtedy ukazoval tú fotku, jak to tu mal všetko dá také napúčané, tak ja z neho sa len dačo tlačilo. Možno. Čo to je toto? Ne, ale proste ja si dám cukrík a moja brada, alebo môj ksík exploduje, vieš, proste z cukru, lebo jednak mám nejakú tú histaminovú intoleranciu aj laktózovú intoleranciu a proste akoby, že veľa vecí mi robí problém. Ako nie je to také, že smrteľné, lebo alergíci majú proste horšie. A je to chytľavé? Čo? Je to chytľavé. Ja by som na budúce prišiel z skafandry. A používal gumené rukavičky okolo teba. Tak, to už neskoro. Nebol ty si náhodou v nejakých tých družstvách, čo sa to tie prase teraz slintajú? Krivačka. Počúvaj, brigádu si každý zhaňá. Inak ja som nemal inú možnosť. Čo by ti stačilo k životu? Okrem Árie. Teraz som sa povedať, čo? Si mi to zobral z úst normálne. To je na dne všetko, ďakujeme krásne. Ak ste s nami vydržali až do úplného konca, pridajte sa k nám prosím na Instagram, Facebook, TikTok alebo hoďte odber na YouTube. V prípade, ak by ste nám chceli pomôcť finančne, môžete tak spraviť na Patreon Dobrý Matroš. V prípade, ak máte nejaké otázky, témy alebo podnety, môžete nám posielať DMs, môžete nám posielať komentáre a môžete nám samozrejme posielať oficiálne správy na otázky.dobrimatroš@gmail.com. V prípade, ak by ste chceli spropagovať svoj produkt, firmu alebo službu, môžete tak urobiť na spolupráca.dobrimatroš@gmail.com. To je na dne všetko, majte sa krásne a vidíme si.